Tam sme hore, toto je Jarová Bodnáriková fotka. Tak, čo tu mám napísané? Takže 1000, koľko metrov má nadmorskú výšku? 1946 alebo koľko, hej, a aj o tom počasí sa dá rozprávať. Je to otázne. Ako? Že je to otázne. No je to otázne. Ja som chcel dať otázku, že prečo, píše sa 1946. Celých jedna. A potom sa píše, ešte aj cedulku vám ukáže 1948, hej. Ale tak to si myslím, že to asi dali za starých čias, že to proste znamenalo to nejaký výťazný február, tak už aby si to ľudia zapamätali, tak ako 1948. Ale ešte chlapi, hore hronci, povedzte mi o tom počasí, že vraj tam, keď je zlé počasie, takže to je už koniec sveta. Ja som to zažil na vlastnej koži, ale povedzte najskôr vy, nech sa páči. Pálko, nech sa páči. No, na Kráľovej hore počasie väčšinou sa hovorí, že to je jeden z najveternejších kopcov a v čase nejakých námraz alebo nejakých dase nejakých námraz alebo nejakých dažďov, keď to tam primrza, tak vieme, že tam aj elektrické vedenie, ktoré pôvodne išlo stožiarmi, tak bolo deformované úplne ako keď ho pokrúti detská ruka. Takže tam sú podmienky naozaj také sibírske a ťažké, ale my, čo tu bývame, tak ja väčšinou na Kráľovej hore, keď idem možno 10 krát do roka, tak 9 krát vystihnem také počasie, že bez vetria nádhera. Takže je to také, no. Hovorí sa o tom, že je najnavštevovanejšia hora, len tomu zázemu a to musí byť počasie, hej, že. Tak, dobre. V časnej dobe korony krízy, teraz som tam bol zo pár krát, tak len tak bajočkom cez týždeň okolo 1000 ľudí v týchto časoch a cez víkend niekedy to aj 2000 ľudí tam je. Takže je to neskutočne teraz frekventované miesto. V literatúre som zaznamenal, že tento kopec sa volá Krasava, ale to je literárny, to je z literatúry, mám, nemusí to byť fakt, hej. Takže ten kopec je naozaj nádherný, tak ako som ukazoval z toho hondoiska, z toho výhľadu. Ale teraz ešte otázka, ešte. Teraz publikovala Livetka, prosím ťa, prečítaj mi, ak tam budú nejaké výsledky. Stožiar bol postavený v 1960, ja pozdravujem tých, ktorí sa narodili v roku 1960, hlavne mojho spolucestujúceho Jara Balkovica, 1960, hej. Určite hovorí, že je to jeho dátum narodenia, s tým chodíva veľmi často, ale teraz otázka. Ten stožiar, to bol postavený za nejakými vyššími cieľmi a tak ďalej, technickými cieľmi a tak ďalej. Aká je vysoká tá väža? Skúste napísať do četu, len tak, aby... Ja to síce nemôžem odkontrolovať, ale Ivetka, ak si tam, prosím ťa, povedz. Áno, samozrejme, dám ti spätnú väzbu, čakám, zatiaľ nemáme žiadnu odpoveď. Čiže keby... Dobre, ja zatiaľ, keď to budete hlasovať, tak... Kráľová hora je 7. najväčší kopec z Nízkych Tatier. 7. až som sa, bol som sklamaný z toho, ale až 7. miesto. Ale s tým stožiarom, prezradím, by bol na prvom mieste. Ivko, ešte raz prosím, zopakuj otázku. Áno, dobre. Čiže aký je vysoký ten stožiar na Kráľovej holi? Ďakujem. Ten, čo vidíte na tej fotke. Aspoň 2-3 nejaké odpovede. 300 metrov jarobálky, 187 metrov. Dobre, stačí, takže ja to dopíšem. Čiže 1960 bol 175. Ivko, máme tri odpovede. 300, 187 a 175 metrov. Dobre, správnu odpoveď som napísal. Hej, takže kto je najbližšie? 137,5. Najbližšie k tvojej odpovedi je Vlado N. Asi Vládko, ty Niederlanden, áno? Dobre, ďakujem pekne. Takže takto to tam vyzerá hore. A toto je zase jarová fotka, to je o tej Sibiri, to Paľo hovoril, hej, že takto to tam vyzerá. A ten stožiar je taký, ako je, tak nádherná fotka od Jara Bodnárika. Aj tá prvá bola jeho, takže výborné fotky úplne. Dobre, ja sa teraz vrátim do leta. Čiže tu je ten... Tá nadmorská výška 1948, tak ja si myslím, že to bolo kvôli víťaznému februáru, ale môže to byť úplne inak. Takže 1946 sa píše na mapách, ale občas sa to, tieto údaje sa líšia, hej, takže takto to tam vyzerá. No a znova sa vrátim na ten festival tých pesničiek staroslovenských, takže chodí tam veľa ľudí a bola to nádherná akcia, naozaj veľmi nádherná akcia. Ja som tam aj svojho otca, ktorý bol veľmi pracovitý, už nežije, ale som ho vytiahol hore a mám z toho fantastický pocit a patrí do tej skupiny, že na čo by som tam chodil, ale tá atmosféra a tie hory ho zaujali, takže veľmi mi ďakoval za tú príležitosť. A veľa takých starších ľudí tam chodí a
bola to nádherná akcia. Keby chceli ochranári vedieť, tak aj autobus tam hore išiel ako ukrajinský a potom sme mali s tým nejaké problémy, lebo sme museli tých účastníkov z Ukrajiny, ktorí spievali tie staroslovenské pesničky tam hore, tak nemali ako zísť dole. Tak toto býva hore a tá atmosféra je naozaj fantastická, sa tam tancuje, spieva. Každý vyfasoval 12 pesničiek a spievali sme spolu, hej. A tri boli také cirkevné, jedna katolícka, jedna evangelická naša a pravoslávna. Tak samozrejme, tam bol tých pravoslávnych najviac, takže tam mala najväčší úspech, ale keď teraz idem do chrámu Božieho, tak ako aj nášmu pánu farárovi hovorím, že pustí mi pesničku číslo 3, alebo že či nebude náhodou počas pobožnosti piesen číslo 343 a to tá piesen sa volá Chvála tebe Bože Hospodine, taká nádherná pesnička. Takže máme ju stáť z tejto Kráľovej holy a naozaj je to tam fantastické. Dobre, pekne. Len krátko si pýtam slovo, zase ťa musím upraviť, nie pravoslávna, ale gréckokatolíci sú pod Kráľovou holou. Aj západnejší. Aj západnejší. Ďakujem pekne, takže víte, dopúšťam sa ovilov. Ale no tak toto ešte taká posledná, taká tu sa to spievalo a tých ľudí bol 300 asi, hej. Ešte možno také dva komentáre tu mám. Ja som v svojom času, ako som aktívny a aj v minulosti a mal som kamaráta riaditeľa na Pantu a bol som za ním, že či tam naozaj nemôžeme niečo zasadiť. Normálne diskusia 10 minút a ja môžem povedať to meno toho generálneho riaditeľa, ale nepodarilo sa to, hej, takže nepodarilo sa tam nič zasadiť, hej. A ešte dostal som až z knižnice, verejnej knižnice Mikuláša Kováča, že nejakú povesť, že tam bol nejaký šumia, že tam bol nejaký strom, ale nejakí zlí ľudia to tam zoťali a potom ten strom na nich spadol. Takže aj takéto story sú, ale to sú už také literálne výmysly, viac menej, hej. Takže asi tam nič nemá prečo rásť, hej, a asi by to ani nenarástlo, to je ďalšia vec. A to počasie naozaj je tam veľmi, veľmi kruté. A ja som tam zažil aj burku, a to sme boli na turistike s Národnou bankou a mal som v rúbsaku 12 plekovkových pív, tak ako nikto nechcel ani jedno pivo zobrať. Takže také to bolo dramatické, proste bál som sa, že to aj do mňa udelí, hej. Dobre, takže toto sú ozvery starostov, či nádherná akcia, neviem, či to ešte prebieha, ale a toto je pán Gruska, to je autor tohto festivalu. Dobre, takže tu sme, to je koniec. Dobre, ešte máme, sme stále na Kráľovej holi. Dobre, takže ešte aj po upozornení chlapov tu na a máme otázku, že voda z Kráľovej holi, Pálo hovorí, ako učiteľ, Pálo Siman hovorí, že 5 riek, ja viem o 4, ale možno to doplní. A tá otázka je, že je to matka tých 4 alebo 5 riek, takže keď tá voda ide z Kráľovej hole, že cez ktoré mesta netečie, to je otázka, zase prosím ťa, Ivetka, ak je to možno. Hej, čiže netečie cez Levice, čiže samozrejme, že otázka, či z ktorej stany kopca, takže z ktorého mesta netečie voda z Kráľovej hole? Levice? Ivko, mám už spätnú väzbu od hostia menom Ľubka. Ľubka nám píše, že spomínané tvoje oslavy boli v roku 2019 a ešte konali. A pomaly nám nabieha hlasovanie, takže ešte chvíľačku vydrž, prosím. Hej, zastavíme sa, hej. Takže keď veľa piv vypijeme, tak vyčúrame to a ide to buď do jedného mesta to nejde, určite nie. Ivko, máme odpovede Nitra, Košice, Piešťany, Trenčín. Takže ktoré vyhráva? No, priateľa Vlada Homolu. Da učiť zemepis. Máme tu priateľa Vlada Homolu, pozdravujem, pomáha mi pri všetkých webinároch. On je z Margecian a tam sa zlieva Hline, Enilec a Horda. Ale správna odpovede Nitra. Len chcem podotknúť, tu asi ľudia sú pomýlení, lebo si neuvedomujú, že sa hovorí o štyroch, prípadne viacerých riekach, ktoré tam vybierajú a tým pádom nejde o Hron. To je taký môj postreh, že väčšina si myslí teda, že o Hron, ale možno váha ešte, ak váhajú, ale tam ešte je Hnilec a Horda. Takže Levice je to Hron, však to vieme, zase tu je samé háčka, tu budú tak vlastne, dobre. Nitra, tam naozaj nemá, kade tiež tam tečie Nitra, nemá s Hronom ani s Váhom ani, akurát, že sa vlieva do Váhu, ale nemá s Kráľovou nič. A Košice áno. Košice, tam predsa tečie Hornát a Nitra. Hej, takže Košice je správna odpoveď. Trenčín Váh, Piešťany Váh, hej, takže, dobre, ešte sa vrátim tým riekam. Takže ono to takto vyzerá, pozrite si túto mapu. Tu sú tie povodia, ale Pál môže doplniť ešte tú piatú rieku, lebo to bude ešte zaujímavé. Čože samozrejme tu je povodie Hrona, to je naša.
naša časť, tu je Vách a to je Horná Dahnilec. Takže veľkú časť územia Slovenska vlastne odplavuje vlastne tá voda, ktorá je z Kráľovej holy. No ešte Klapiak, kým ešte ľudia rozmýšľajú, tá Zubrovica, ešte môžete o tej Zubrovici niečo povedať, lebo... Pri normálnych riekach, alebo v hrode špecificky taký, že keď sa určuje geograficky, alebo v minulosti sa určovali geograficky prameniská riek, tak vždy sa išlo po tom najdlhšom prítoku. Hej. Len Hron je inakší. Hron má určený prameň tam, kde má pod Besníkom vlastne začiatok chleba, začiatok roboty, koniec chleba, ako sa hovorí, ale ten Hron má vlastne tú Zubrovicu, ktorá pramení pod Kráľovou skalou, pod Kráľovou holou, no a tá je dlhšia a dokonca ešte aj prítok tej Zubrovici jeden je dlhší. Čiže po správnosti, podľa nejakých tých poučiek, by mal byť prameň Hrona niekde úplne iný. Hron je 298 km dlhý, takže tie 2 km možno chýbajú do tej stovky. Vidíte, aké je to tu. Váh má, myslím, že 430, tak ako... A ešte pána Ižofa v Senci tečie, však... Tak. Tuto niekde ešte máme, tu má hostia. Dobre, takže toto je... Takto, ale ja som ešte Dobre, vodopis, takže toto je takto... Tak... Dobre, v poriadku, takže končíme. S riekami ešte, Pálo, chceš doplniť tú jednu rieku? Dobre. Pokračujeme ďalej, dobre. Takže let's go fun a toto, tu je taká povesť, hej, ale skúste si ju prečítať sám, ja doplním ešte nejakú vec. Takže to sa hovorí, že tá, predtým, že sa volala Kráľová Krasava, ale potom tí králi došli, tak potom aj Belo, aj Matej Korvin, tak už Kráľová, ale iná povesť hovorí o tom, že oni sa tak zamilujú do seba, že sa držia za ruky a držia sa za ruky tak, že sa vlastne spájajú tie pramie čierneho a bieleho váhu. Takže toto je povesť o... Čiže oni sa mali radi už dlho, dlho, ale toto, čo je, túto povesť mám od Jožka Lukáša. A to má ešte väčší sužet, ešte to má väčší dej, keby ste chceli vedieť, tak volá kedy dávno, zase to je povesť, že ten Krivan patrí do tej hlavnej skupiny tých tatranských štítov a Tatranským štítom vládol, volal sa Ladový štít, tretí najvyšší kopec asi sa mi tam zdá. No a ten Krivan sa vtedy volal Driečný. No a zamiloval sa do tej tam v tej posti sa hovorí, Kráľová hola, zamilovali sa a nepočuli toho, lebo ten Ladový štít mal úplne iné zámery s tými kopcami, tak chce už nejakému inému dať. No ale to sa nepáčilo tomu vládcovi a ten vládca rozhodol, že ty pôjdeš tam a ty pôjdeš tam, tak ich rozdelil. No a Krivan dostal ešte väčší trest za to, že proste nejakým bleskom ho zoťal a z toho Driečného kopca sa stal Krivý. No a on mal ešte také aj iné dobré skutky, ten Krivan robil, a to, že pomáha ľuďom, že nejakú vodu pustil spod svojich hôr a proste pomáha ľuďom a za to bol potrestaný. Tým, že ten hlavný štít, to najkrajšie na ňom bolo vlastne odrezané alebo poťaté nejakým bleskom. Ale oni napriek tomu stále sa majú radi, hej, a spájajú sa tými rukami, čiže tým čiernym a bielým váhom, ktorý sa tuto spája podľa tohto obrázku, ako to vidíte, a to je Kráľová lehota, alebo jak sa to volá, hej, čiže tu sa to čierny váh spája s tým bielým váhom. Tak toto je, ale dalo by sa ten deň ešte rozvíjať ďalej, ale to by sme boli v rozhlase, hej, čiže ako v nejakom, chcelo by to viac asi tých rozpráv vypočuť si, takže toto je taký príbeh, taký možno pre mňa najkrajší, čiže tuto ešte, takže tuto musím to počiarknúť, že vzniká Vák plod lásky Kriváňa a Kráľovej holy, čiže to je Vák je plod Kriváňa a Kráľovej holy. Dobre, takže toto je povesť ďalšia. No, toto je... Jan Boto. Samozrejme, všetci tí básnici, spisovateľe sa vracali k tej Kráľovej holi. V podstate stále tam niečo horelo a aj, možno by sme aj my chceli, aby tam niečo horelo, nejaký odboj, a bohužiaľ ten slovenský národ v tomto má vždy ťažké, no a stále sa vraciame tej Kráľovej holi, že stadia možno niečo príde, že nejaký ohník, niečo zahorí a sa niečo zmení, a mne sa toto páčilo. Keď vatru rozložia na Hronskom pohorí, v 12. stoliciach bielý deň zazorí. Bodaj by to tak bolo však.
aj keď, a keď si od zeme chlapci zadúkajú, 12 stoliciam žilky zaihrajú. Tak toto. Takže toto, vždy sme sa vracali tie kráľové, že tu niečo vznikne, aj ten Janošik tam chodieval a tak, takže je to taká, taká možno také miesto, ktoré je magické pre Slovákov a podobne ako ten Krývan, také Kráľová hola. No a toto je ešte taká ďalšia povesť tomuto. Jan Boto, smrť Janošikova. Dobre, tak tu už máme dve časti za sebou, teraz už prichádza tak,